Ty vole, bez crosshairu! Čau, vítam ďalšieho zostrihu zo streamu, ktorý je teraz trošku špeciálnejší, pretože sme sa snažili na streame plniť vaše úlohy, ktoré ste nám dávali. Nejaké challenge, ktoré nám vlastne mali spraviť tú hru trošku ťažšími. Enjoy! No tak F5-ka to istí. F5-ka? No to sme chtěl říct, no. Aha. Nejde to, kámo, ne. Ty si spadol, ježiš, David. Mi to nejde ani normálne, natož. Tak poďme, on je normálne bržovač. Aha, asi jo, no. Ja už nemám blocky. Čau. Ja sa to bojím. Nedám. Kde je ten blok? Tu je. Máš tam červený, pozor. Mhm. Dostal som flawless, čau. Chlapci. Dostal som flawless, mimochodom. Ide na nás. Idem si vysadovať. No poď, hoď ho. Mám ho. No. What? Odad, ne, nemám. Dobrý. Dobrý. Vedíš som kusok za tebou? Ja dostávam flawlessy, kámo. Pozor, dám kill! Budem mať kill! Dal som kill. Dead? Húho, ja stojím, kámo! Ešte tu jeden, ale. Jo, sú tam dva ešte, podľa mňa. Jo, jo. Nice. Ešte EUK to podo mnou. Jo. Mám ju? Nice, pekne. Ja nič nevidím, kámo. No tak pozor. Ja nič nevidím. Veď to. No, ja som nič nevidel, ja som mal blok za hlavou. Kámo, už mám s Bad Wars má problém, aj když hral normálne, pičo. Prečo dostal takéto tryhard týmy, ty vole? Mám málo. Mám pobede asi. Aha. Jak sa máte, deti? Hú, akože začína mi celkom stúpať tlak. Keď toto hrám. Je tady. Nesmíme všichni na jednoho, sú tady. On ničí. Mm, tak jo, no. Mám ju. Jo. Pojď ho. Jasný, kurva. Ještě jasný. Někdo, ještě někdo. Pojďte po třech, já nemám čas. Je tu klačem, ty vole. Ale ze F5-ku máš hrát. No mám. Ale nemáš, nevidím. Je to dva červený. Mhm. Ty vole, to je tak nezvyk do píči v té hrát, v té F5-ce. Mám ich oboch. Zase je to na druhou stranu docela výhoda, ty vole, že vidíš všetko okolo sebe s tou F5-kou. No jo, ale nevieš hrať niečo na PV-čko. Ale. Nice, haló? Mám fatím EV-čku. Pomáč! Bežím ti. Pomáč! Mám ju. A tak ty máš. Nice. Zahodil som ho trošku, ale spadol som. No. Nice, G. Osty vole. Bože, on to prehrali, keď sme v pečke. O, áno. A ti nebyli vôbec špatní, ty vole. To bol reálne dobrý tým náhodou. Čuuu. G. No vidíš, že to ide. Dobre, čo teraz? To Quake Pro, ne? Jo, Quake Pro. Quake Pro, ale je dobrá. Ale to zase není taký problém. Ty kokos, ja mám speed 5-ku! Kamo, moje staré nastavení do piče. Kamo, ja nechápem, jak som na tomto mohol hrávať, a ty tiež? Ja som na tom hral tiež, ale... Polovičak hovorí, že čo hovorím na akože všetky bridging metódy okrem speed bridgeu. To je cool, podľa mňa, že by alebo... Ďalšou hrom to je bez shiftu. Pre mňa bez kontrolu, hej, ale proste ďalšiu hru bez kraučovania. Tak to, dobrá. Mm. A to nás donúti vlastne používať iné bridge metódy ako speed bridge. No, dobře, taká. Kámo, ja sa tím strašne naspeedovaný. Úplne rýchlo. Jo no, to je... Mi to vôbec nevadí, že je to třeba. Napríklad tiež? Kámo, ja ti říkám, že ja přecházím zpátky na Quake Pro do piči. Kámo, jdou po nás dva žlutí, ja som si dead. A máme po posteli. Jo, až tak idú. Tak ja idem rýchlo na žltých, aspoň to tradenúť. Ja mám modrú bedu, když tak, boj dobe. Kámo, ja mám naši bedu. Hezky. Pekné magic sú. Pro, ty vole. Mám na moje vibes z roku 2018. Kde je ten typek? To je tu niekde. Čau. Oh, Quake Pro klače! Go no, go no, go no! Mám ho. Sit down.
Mod? Lolololololololol. Veď sú to aj u nás. Ja nedostávam knockback, bráško. Haló, ja som ho úplne redusol. Ja sem rýchlosť. Rýchlosť. Jak to bol ďalej? Silný ako prečo Jaguar. Áno! Rýchly ako Jaguar, silný ako medviec. Myslíš, že budem vedieť dať wall run? Jo, to easy s tým. Veš mi, hral som s tým dosť dlho. Veš mi, že ja... Blockin? Zdár! Ty štetka jedna vadezacka. Bedwars profesionál. Pekne. Nice. Je teď to jeho lú. Nothing here, nothing. Ja mám reach, kámo. No však jo. Však to je skrytá funkcia Minecraftu. Kámo, Quake proti dáva reach. Ja už ho vidím. Wow. Tak hla. Gear, kámo, som si koupil pad turbo. A bridgeovať sa s tým nedá. Dá. Bez patrých šlutí. Dokonce i tady bridgeovať. I k tomu idú. Ja som rýchlo spadol, no. Ja Andromeda. Mal ho. Viem, že Tali hrá s veľkým, no. Andromeda, GG. No. Čo ďalej? Vysoká sensitivita napríklad. U mňa je to problém, pretože keď chalani si... No shift, jasné, odbindu ti stále. Keď začne hrať si odbindu ti shift, ale. Options, controls. Ja to mám prosím pekne na kontrole mimochodom. Motmanu počkej kámo, ja nevím kde mám shift, vole, tady. Je tam no, na kontrole. Na delete, vole. Ty vole, tak to jsou hrozně v prdeli, ale. To opa. To bude šílené, tady toto. To bude hodně šílené. Poteli. Ok. Vem si, půjď si můj meč na chvíli. Že bych se nevěřil. Magic, pozor. Magic, ty máš full gear, Magic z ní. Prdeli, kámo. Postával jsem tam všetky bloky, co jsem mal. Akorát jsme, vole... Běž, pojď. Jsi full gearom dolů. Ne, kurva. Pojď, cvrt, hezky. Pojď ještě, ano. Jo, hezky. Ne. Skoro, ale išel jsem si, dobré. Komu tady je to? Gargamel. Kde máš vůli, piču? Ne, správ, já červený, pojď full geary. Zabu! Ježiš, to je lobota, vole. To feelem celkom. To se bugovalo. Jen jsem zvědavý, jak se... Oh, pizda! Dobré. Kde je to se mnou? Já, ale mě zhodili dolů. Jde na zelený! David, Magix! Já jsem dead. Je po nás? Jo. Asi jo. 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 Magic se nedává. On to nefíluje. Mám red. Tu máš meč? A jsem mrtvý. Ne. No tak... Tím pádem jsem tu dead. Chlapi, ne! No, já jsem dead, Magic se mnou, že Magic se za mnou. Magic se dá! Utíkaj! Ne. Zlaky. Zada! To nevymyslíš. Aj. Ty? Nějaký nápad na challenge ještě v chatě? Pamatuje v jedničku, ne? Sensitivitu. 60. A no. 400. Ale já mám vlastně to, já mám 800 to, 800. Máte Magix? Žiješ? Nežiješ, sorry. Nežiju. Já nevidím, kolik mám srdíček, kámo, kolik mám srdíček, řekněte mi někdo, prosím, teď hned. Otevři Ečko. Já nemůžu, já jsem uprostřed souboje. Uprostřed fighterové, otevři Ečko, ne? Koho jste zničili? 4. Zelený. Já jsem zrovna nešel. Poslední dva zelený. Zdár. Jsem se tu potočil s ním. Kdo? Mám žluté. No já zase jsem se rozbil na žlutých. To je debil. Ty vole, fuck. Bez shift, bez kruzeru. Já zase dropnul meč, kurva. Jakub, čekej. Počkej. Já ti dám, že čekej. Spomal. Já ti dám, že čekej. Kdy vysokou rychlost. Kam já to dám godlike play. David, to začne zpěvat, ty vole.
Let's go, David, ano, prosím. Nice, ty vole, s F1-čkou. To má tak dobrá hra, halo? Super. Bez A a D. Takže len dvojité Včko S-ko. To by šlo, nie? Nemáš to strejfovať. Tak si odbindujte. Že budeš ako jenom S a vole V? Áno. Yeah. Nebudeš mať Ačko a Dčko. Kámo. To sú hrozne v prdeli, kámo. To je v pohode, len nezabudete, keď budete bridžovať niekto. No resurspec, ty vole. Nie, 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 nie. Čo, to je dobrá challenge. A. Jo, nakombinovať s týmto, a hej, ďalej. Bez peku? Aj bez peku. To si ďaláš prdel, ty vole. Ja neviem hrať, kámo, nie. Jo, ja už s tým veľkým mečom cez celú obrazovku. Ja už sú, kámo, ďalej. Dobre, dobre, však počkaj, že začne hra, ne? Ty vole, bez peku. Nesmá, mi krešla hra. Ja už som bez peku, kámo. No dobré. Nie. Ešte, že to není fair aspect, ty vole. Ja nechcem, fuj. David, nezabúdaj, späť bridžu dozadu. Jo, jo. Ty vole, tak to bude extrémne hard. Jde na nás, dva. Jo, ide na bridž, ide na bridž. Ancu, rob si veci, nikto nemá veci. Jo. Pekne. Toho nesusajdnem ani, ty vole. Mamo. Hezky. Ja nemôžu nic. Ja sú normálne jak malomocný. Jo no, a ešte to máš odbindované, ty vole. Jak motalo. Opa, sorry. Dobrý, musíš uhnúť. Ja som sa chcel uhnúť, ale držal som Dčko a nič. Ty vole, ten ajdomek kamo je doma malou. Máš mám bet. Za tebou, česne. Nič. Ja jo, tu? Tak sa tam nejde dostať, ne? Kde? Nevím. Mrtvej. Jo? Nice. GG. Ty vole, bez AD sme vyhrali, ty vole. To bolo dobré dneska. Tak ja ti ďakujem, že si pozeral toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni like, odber a príď na streamy, kde podobné momenty môžeš vidieť naživo. Zatiaľ čau.